A najradšej po pravde, keď nejaký minerál si nájde cestu ku mne domov, tak najradšej ho kupujem osobne, aby som si sám v absolútnom kľude vedel aj si všimnúť akékoľvek nedostatky, prípadné poškodenia a celkový ten vzhľad, lebo je to určitá forma lásky k tej neživej prírode, takže ten minerál ma musí zaujať. A zaujme ma najlepšie tak, že ho držím v ruke a zo všetkých strán si ho viem pozrieť a vtedy sa potom rozhodnem, že či ho kúpim alebo nie. V prípade, že ten minerál je drahší a tiež mám len obmedzené zdroje, tak niekedy sa už stali aj bezcenné noci, kedy som aj 2-3 dni rozmýšľal, že či si daný kameň vôbec kúpim alebo nie. A už sa stalo aj, že kým som rozmýšľal, tak som aj dorozmýšľal, lebo ten kameň kúpil niekto iný. A to mrzí potom ešte viacej, nie? Niekedy. Ale niekedy je to aj úľava, že mám potom pokoj a už nemusím rozmýšľať nad tým, že som zbytočne minul príliš veľa peňazí. Pýtam sa aj kvôli tomu, lebo tento vyzerá konkrétne taký asi najviac krehký. Tie, ako sú špicaté, že pri nejakej preprave podľa mňa by sa to asi jednoducho mohlo ulomiť, nie? Asi áno, je to dosť možné, že to asi by to... Toto... Neviem toto ani nejak tak veľmi presne odhadnúť, ale už pri dnešných cenách by bolo férové niekoľko tisíc eur. Niekoľko tisíc eur? Tak ten vyzerá byť najlacnejší. Z týchto, čo si tu doniesol. Či? Tak zase je to relatívne. Jasné. Každý by sa na to díval inými očami. Okay. Toto je môj osobný taký pohľad. Rozumiem. Ešte by som chcel k tým kameňom povedať toľko, že ono v podstate jednak na svete začína prevládať trh, kde minerály sa vnímajú, aj preto tie ceny sú také vysoké, že minerály sa čím ďalej, tým viac, hlavne tie estetické, exkluzívne unikáty začínajú vnímať ako umelecké diela prírody, podobne ako sú zberatelia obrazov, už sa objavujú zberatelia minerálov a preto sú tie ceny tak hnané vysoko, ale z môjho uhla pohľadu pre mňa není dôležitá tá cena, ani sa nesnažím minerály kúpovať z dôvodu investovania, ale je to vlastne taká, by som povedal, fascinácia z tej neživej prírody a z tých minerálov, takže keď niekedy aj kúpim nejakú vzorku, ktorá není lacná, tak to robím vyslovene z tej fantázie, z tej pasie k tomu. Jasne, z tej lásky k tomu. Z tej lásky k tým kameňom. No, zatiaľ tu máme luxusnú limuzínu, dom, pár tisíc eur, tak